Čaute od nového videa. Dnes budeme v Animal Company duplikovať. Nie duplikovať ako duplikovať, ale duplikovať ako duplikovať. Takže poďme. Ale budeme si zvětšovat věci. Aha, takže budeme na to. Mne sa to extrémne laguje, neviem prečo. Dobre, takže... Máš slabou Wi-Fi-nu. Nie je slabé VR-ko. Ja si zoberám asi tento backpack. A... Tady máš světlo. Dík. Počkaj, nie, ja si dám tu takto svetlo. A tu si dám Grappler a tu si dám raketku. Počkej, A vlastne, počkaj, tak to nie. To nechce svetlo. Vojna vítá. Ja nám vydám. Tak. Jdeme fun fact, můžeš to, ten baton může i... Když seš dobrý. Kámo. Ja som to hlavou klikol. Ano, ty můžeš ten baton kliknout i hlavou. Už to nemačkej. Poďme. Nie si náhodou ťažký? Len sa chcem spýtať. Tam. Tak to najď. Čekaj, se nemýlím, no proč to jdu vem jednu kartu? Počkej, ja len ja zabijem túto typku, kde je. Ahoj. Před náma. Tryhard. To je dobré, to si berem keby náhodou. Dneska budeme se pokoušet duplikovat. Ale povážně. Duplikovať, ale ako duplikovať. Nie ako duplikovať, ale ako duplikovať. Takže tak no. No, prostě máme se snažit většit si naše backpacky, ale alias OG backpacky prostě. Aha, OG. Možná tady bude fungovat taková menší šance. Kde si? Otevři ty dveře. Jaké? Otvorí ich, ja zabijem typka. Aha, tu si. What's up? Dobre. Počkaj, ja niečo v backpacku mám. Toto... Nie, nemám. Trhač tam. Dobre. Tak. Okej. Nice. Ideme kachličky zobrať. Okej. Ale... Poďme pre kachničky. Renko. Ty jdeš pro kachničky, já jdu pro bordel, jo. Ja sa ale bojím. No dobre. Běž. A kde sú kachničky? Naproti. Tady. OK. Tam. Ani tam. Tady lidi vidíte aspoň jak je prostě Renko. To ste nepočuli? Co on hovoril, že jaký som najlepší? Prečo? Ja som není sráb to. Ja som není sráb, on hovoril, že som najlepší. OK, je mŕtvý. Haha, chcípať. Ja sa stále bojím. Dobre. Zás som povedal, že som najlepší. Ja to viem. David, ja viem, že som najlepší, díky. Ale uvědomil jsem si, že můžu ještě teďka natáčet já, takže to dá, ale nevím. Pokusím se ti to nějak OK. Dobre, takže budem mať ťažšie strihanie, keď mi to ešte chce poslať video, takže rýchlia. Viacej práce budem mať. On mi môže v kľude len poslať video. Ja musím tu strihať všetko. Nevadí. David, ja počujem tvoj grappler. Jo.
Počkaj, to robím s týmto, prečo? Napraviť. To je odber, aby som bol rád. Ale ja viem, že vy nehodíte, lebo vy ste dobrí. A keď mi dáte odber a like, ešte budete viaci dobručky. A keď mi dáte ešte share, no tak ste najlepší. Keď mi napíšete ešte koment, tak ste Sigma. Ale ja viem, že tu bude mať asi iba 3 zhľadnutia, zase ako vždycky a proste nič. Renko, potřebujeme Už mám plno kachničiek asi, takže môžeme ísť predať. Potřebujeme. Boržou jsme na... Čo povedal? Čo si raz povedal? Ja to nepočujem. Že tu červenou šťávu už máme doma. OK, ja už mám plno kachničiek, takže to je práve že východ. To je problém. A to je východ. Ne. Ja sa bojím. Ja neviem, ale kádia mám ísť za tebou. Ja som tu troška stratený. Tak čekaj, áno. Haló? Za tebou. Jest, dobra. Zabijeme typka. A nechcem na čo. Ale, tam tu. Počkaj, ne. Ešte ne. Teda počkaj, ne. Nice. Naplníš tam veci, pak hodíš semka věc, kterou chceš nadupovat. Áno. Kartu a tady. A hodíš tam kartu a ja všetko zoberiem. Wow. No? Wow. Renko, my jsme bohatí. Wow, všetko berem. To sa vyplatí. To koľko patérok ale spadlo odtiaľ. Hej, Renko, ber to. Ber všechny flashlighty a tam jdu naházet pár věcí. To je jaké lucky mať. Ja už mám plný backpack flashlightov. Ale sa mi zdá, že to aj viacej svieti. Čím väčšie, tým väčšie svetlo. No tak nič. Ale to je cool. Čo tam hádeš? Ja som tu Sigma. Renko, ti ještě pro kačinky, no... A jo, víš co, Renko, zůstaň u toho stroje a popiš lidem, jak funguje ten stroj. OK. Jupi, nemusím kačičky. Dobre. Jo, tak jako víš co, pro ty další fanoušky, tak... Takže. Takže. Neviem, kde mám grappling. A tu je. Dobre, takže je to tak, že proste... Počkaj. No je to tak, že proste tu máte takúto čiaru. Červenú a žltú. A proste, toto sú random veci, čo nájdete proste, ja neviem, plejkovky, Coca-Cola, sticky, proste random veci, čo nájdete proste. Tam hodíte a to, keď budete mať plné, tak to je dobré. A teraz pôjdete na tie žlté a to musíte tam, kde som bol, kde som sa vôbec nebál. A tam, keď naplníte a budete to mať, tak tam musíte ničiť tie ružové veci, potrebujete krompáč, alebo ja neviem, random vec, čím sa dá ničiť. A keď budete mať všetko plné, všetko plné červené aj kašičky budete mať žlté, tak sem, no vlastne túto hádžete, tie kačičky a random veci. A potom, keď budete mať všetko naplnené, hodíte vec, čo chcete zduplikovať. Úplne môže to byť random vec, proste sem hodíte. A potom musíte sem dať kartu a vám tu vyjdú vecičky, ako nám. Miliarda flashlightov. Miliarda maličkých flashlightov. Takže to je dobré. Že tak sa nejako duplikuje. Teda, no.
Takže tak no. Takže no. Takže tak nejak. To je všetko, takže... Ne, už teďka natáčíme video. Natáčame video. Ne, je to som ťačil s vám. Brá, toto je zás. Nemám nejaký random tip, či sa sem zás pripájal. Mal som si dať offline? Nevadí. Nebo už tam sledil úkol čete a to bude takový kratší a pojďte na spaven, uděláme nějaký víc další. Kašlu na tebe, táhni čert. Dobre, tak on ho dal preč, dobre, nevadí. A tak to nejak funguje ten stroj. David išiel pre kačičky. Ja to budem čakať, takže zastrihneme to asi nebudeme čakať tak dlho. Nespaníte, dobre. Dole teda. A tu tiež. Nespaníte dole, tak tu skáčem. Čo tu je? Tu je Proboko. Schovaný. Kde si? Tu si. Čau. Erenko, nesúkať. OK, dnes kačičky. Dobre, hodlám dnes kačičky. A čo je to? Počkaj. Wait, čo je to? Přidaj tak svíti červeně. Pretože toto svieti červené. Ukáž. Máme plno. No není plno ešte. No máme plno. Stačí. Čo teraz? Ideme backpacky. Tak, backpack tam hodil, jak vidíte. A teraz... No, vidíme. Shotguny! To je největší. To je dobré. Jenom já už nemám backpack. Víš co, musí být pár flashlight, to nebude vadit. A oni jsou red flashlighty, tak to je lol. Kdo to? Šutěj. To jsou red flashlighty. Zůstaň tady, Erenko, já jdu pro Bum. Tak to je dobré. Normálně zabijem Davida. Zkus to tam nějak pohlídat, ať se tam nerozpavne, já jdu pro backpack. Ale já mám to tu hlídat. Jaké mini. Ty kokos, ale na také palec, dobré. Hej tu. Big. To je jaké kolo, ale táto duplikácia je asi lepšie, proste strašne dobrá, je strašne kulová a musím si priznať, že sa to aj ľahko robí. Proste len kačičky potrebuješ a styky si tam kúpite úplne free. Tu taká mini brokovnička. Pada. No, ber. Ideme ešte duplikovať. Asi jo, Ale niečo úplne random skúsime. Napríklad nie to, čo skoro všetci duplikujú. Úplne niečo random. Čo proste sa dá zohnať. Ja viem čo. Neviem čo. to je backpack? Nie. Skúsime niečo proste úplne random. Napríklad, ja neviem. Niečo dobré, ale random. Takto. Nech to tam. Sme spolu pre kačičky. Ty máš bordel, vidí se to tady. Ty ješ prokatný. To sa bojím zase. To nebojím. Dobre, mám to zase. Toto bude tryhard, musím povedať. Haló?
tu? No, poď. A tu? Oh my god, it's nothing. Čo si tam hodil? Ja neviem, čo to je backpack. Poď na stole. OK. Dobre, takže to bolo úplne všetko a budeme končiť. Tak čus. Tak, čus.